Bol som na výlete tunely poľnohospodárskom čiakom a mal som kameru diaľkový ovládač. Čo som nikdy nepoužil, tak som skúšal, či funguje, či sa dá zapínať, vypínať, zapínať nahrávanie. A jak rýchlo, jak často, z jakej diaľky vypínať, zapínať červené tlačítko a potom, keď ma to omrzelo, tak som skúšal to isté na bicykli. A či až nakoniec poľnohospodársky